Ahojte, Čurence. Dnes sa pustíme do témy inovácií spojených s elektrinou a ich vplyvu na náš svet. Elektrina je najdôležitejším objavom ľudskej histórie a vďaka neustálemu vývoju a inováciám sme sa dostali na neuveriteľné miesta. Ale kam nás tieto inovácie doteraz priviedli a kam nás ešte môžu zaniesť? Po celom svete sme svedkami rýchleho rastu rozvoja využívania elektrickej energie. Vďaka nej sme schopní osvetľovať naše domovy, napájať vozidlá a podporovať mnoho ďalších oblastí nášho každodenného života. Ale ešte niečo viac, čo môžeme dosiahnuť. Aj na Slovensku máme obrovský potenciál na lepšie využívanie elektrickej energie a inovácií. A práve tu prichádzate do hry vy. Poďte mi predstaviť svoje inovácie v oblasti využitia elektrickej energie a kam nás môžu vaše nápady zaniesť na našej škole. Naša skupina sa rozhodla recyklovať starý bicykel a prerobiť ho na dobíjaciu stanicu cez dynamo pre mobilné svetlá na bicyklo. Dokážeme šetriť našu planétu tým, že recyklujeme a využívate už existujúce zdroje. Navyše budeme spájať pohyb a šport s generovaním elektriny z pedalovania na stacionárnom bicykli. V prípade vášho projektu, kde chcete premeniť starý bicykel na dobíjaciu stanicu cez dynamo, to znamená, že ak budete pedalovať na starom bicykli, budete rotáciou rotoru vyrábať elektrickú energiu a tým budete dobíjať svetla na bicykli. Super chalani, výborná inovatívna myšlienka, super nápad, poďme to zrealizovať. Poďme na to. Ahojte, kam sme sa vďaka inováciám spojeným s elektrinou doteraz dostali? A kam sa vďaka nim môžeme ešte dostať? Rozhodli sme sa recyklovať starý bicykel a prerobiť ho na dobíjaciu stanicu pre mobily a svetlá na bicykli. To nie je len skvelý spôsob, ako šetriť našu planétu tým, že recyklujeme a využívame ešte existujúce zdroje, ale tiež spojíme pohyb a šport s generovaním elektrickej energie cez dynamo. Keď budú naši spolužiaci v škole pedalovať na stacionárnom bicykli, dynamo bude prevádzať ich pohybovú energiu na elektrinu, ktorou sa bude dobíjať mobil na strane alebo sa rozsvietia svetlá na bicykli. Takto nie len, že budeme na škole šetriť energiu, ale aj prispiať k aktivnejšiemu a zdravšiemu životnému štýlu. Určite sa aj u vás nájde niekde v seníku vyhodený starý bicykel. My ho práve ideme nájsť a recyklovať na dobíjaciu stanicu. Náš telefón budeme dobíjať pomocou dynama. Samotné dynamo je jednoduché elektrické zariadenie, ktoré využíva princíp elektromagnetickej indukcie na výrobu elektrickej energie. Elektrická energia sa mňa vytvára pomocou pohybu a magnetického poľa. Dynamo sa skladá z dvoch hlavných častí, státoru a rotoru. Státor je prvná časť dynama, ktorá obsahuje elektromagnety alebo ciev, zvyčajne umiestnené okolo rotoru. Rotor je otáčajúca sa časť, ktorá obsahuje magnety alebo silné magnetické pole. Keď rotor dynama začne rotovať, vytvára meniace sa magnetické pole. To meniace sa magnetické pole prechádza cez elektromagnety v státore, čo spôsobuje indukciu elektrickej energie. Keď sa vodiče elektromagnetov pripoja k externému obvodu, elektrický prúd začne prechádzať týmito vodičmi. Tento prúd môže byť následne použitý na napájanie rôznych elektrických zariadení, ako je v našom prípade mobilný telefón. We'll be right back.
Poďme. Dovolenitou súčasťou generovanej elektrickej energie pomocou dynama je udržiavať neustály pohyb rotoru. V prípade bicyklového dynama sa rotor pohybuje spolu s otočeným kolesem bicykla. Týmto spôsobom, keď pedalujete na bicykli, pohyb a otočenie kolesa spúšťajú rotácii rotoru dynama a tým generujú elektrickú energiu. Je dôležité si uvedomiť, že výkon a množstvo vygenerovanej energie z dynama závisia od rýchlosti rotácie, účinnosti dynama a iných faktorov. Preto je potrebné mať na pamäti, že generovanie elektrické energie pomocou dynama vyžaduje istú úroveň fyzickej aktivity alebo pohybu, aby sa udržal dostatočný pohyb rotoru a tým aj výroba energie. Pohyb je tak v škole príjemne skutočný. A keď chcete u nás nabiť telefón, je potrebné si dostatočne zabicyklovať. Takto sme starý bicykel využili prospech inovácií elektrické energie a aj pohybovej aktivite našich spolužiakov na škole. Naša druhá aktivita sa bude venovať montovaniu fotovoltaických panelov na náš domček na našej školskej záhrade, kde budeme využívať slnečnú energiu v náš prospech. Týmto spôsobom budete mať možnosť využívať slnečnú energiu na osvetlenie a napájanie zariadení potrebných pre vzdelávanie priamo v prírode. Takže pripravte sa na vzrušujúce dobrodružstvo plné inovácií a obnoviteľných zdrojov energie. Takže poďme na pozemok. Poďme, šup. Na dnešnej hodine si budeme vraviť niečo o fotovoltických paneloch. To, čo vidíme dookola, je naša krásna školská záhrada, ktorej samozrejme chýba nejaká tá elektrika, takže sme sa rozhodli zadovážiť si túto fotovoltickú mini elektrárničku, ktorú si tu namontujeme a dokážeme si teda vyrobiť nejakú tú elektrinu na pohon, či už nejakého osvetlenia, ale samozrejme aj nejakých jednoduchších spotrebičov, nejakého nástroja, nejakých náradí, ktoré nám uľahčia našu prácu na našom pozemku. Čo sa týka našej tejto mini elektrárničky, nášho systému, ktorý tu máme, skladá sa z týchto častí. Tu máme solárny panel, ktorý sa skladá z veľkého počtu nejakých solárnych článkov, kde sa vlastne tá slnečná energia premieňa na energiu elektrickú. Tu elektrická energia vstupuje vlastne do tohto kontrolera, ktorý vlastne kontroluje a chráni predovšetkým ďalšie zariadenia, ktoré sú na to pripojené. Táto časť sa nazýva menič, invertor, ktorý vám mení vlastne jednosmerný elektrický prúd, ktorý to vyrobí, na dvojsmerný, aby ste tam mohli zapojiť nejaké spotrebiče. Ďalej tu máme poistnú skriňu. Poistky veľmi dôležité robíte s elektrikou. Istotne ste sa na fyzike a na technike učili, aký zmysel majú. V podstate je to ochrana nielen vášho zdravia, ale samozrejme aj spotrebičov, ktoré na to budú napojené. Vyrobená energia pomocou káblikov budeme odvádzať do tejto baterky, kde ju budeme jednoducho uskladňovať. Je aj ťažšia, takže na to využijeme našich najsilnejších žiakov, aby nám ju odnesli a nainštalovali. Výborne, ideme sa pustiť do práce, vyhneme si rukávy a ideme na to. To zle ukotvíte, tak nám to spadne zo strech. Popíšte, čo robíme. Kde hodíme misiť? Na strechu. A prečo na strechu? Kde čo to? Tam bude svietiť slnko. Ne? Áno, bude svietiť slnko. Ne? Keď bude svietiť na slnko, tak čo sa bude diať? Čo sa bude diať? Tvoriť elektrina. Kde pôjde? Na spotrebiče, ktoré budem používať. We'll be right back.
jednoznačne tieto nápady, ktoré prinášate, pomôžu našej planéte, pretože jej osud nám nie je ľahostajný, a teda nie je ľahostajný ani vám, pretože vy ste budúcnosť nášho sveta, naše budúce generácie, ktoré na tejto planete budete žiť. Vďaka vašim nápadom vznikli na našej škole jedinečné učebné pomôcky, ktoré ostatným žiakom približia, aké je dôležité venovať sa obnoviteľným zdrojom energie.